Nie je to Kata Knechtová, nie je to Katka Koščová, ani nie Ander. Je to Kristýna. Dobre, ani teraz Ander. Ideme. Nie je nikto počkaj, z Mostanáčov, ktoré sú z východu. Teraz, Marian, máš premyslené? Možno sme na niekoho zabudli ešte. Ešte aj Bratislavu máme. Idem ja iné. Marian Čírova, Dara Rolins. Áno. Dara Rolins je z Prazy. Mohol by som ja. No, ale ináč ja aj z Dubravky. Počkajte, Marian sa ide pýtať. Ja si myslím, že táto speváčka... Ja si myslím, že je... Chodí s muzikantom nejakým, alebo žije. Žije s muzikantom? Tak je to Zdenka. Tak je to Mária. Alebo, ale alebo Mária, alebo ja Janka. Ja sa pýtam. A to bola otázka, tak nie. Máš zasa pokoj. Nie žije s muzikantom. Aha, tak vylúčili sme tým pádom aj Zdenku prednú. Možno sa s ním len stretávam. Všetky sme vylúčili. Aj počkej. Daru. Aj Daru. Prečo Daru? Tak no, Dara žije, Rytmus žije s Darou. Čo žije Rytmus s Darou? Prepáč, co? Dobre. Prepáč. Vystrhni to. No isté. Toto určite. Milujem ťa. Milujem ťa. Si pán, pán všetkých pánov. Dobre. Zabije Rytmus teraz. Ale aký budeš slavný. Proti mi to budem. Toto bol aj po rokoch. Toto bol to ten, čo Rytmus zabil. Jak sa mal neviem, ale Rytmus to zabil. A konečne bude oprávnené, že si zabil. Sú speváci, ktorých Rytmus zabije aj tak na šupu. Rytmus ich ničí v kuse. No. Však ste počuli, nie? No. Že, čo? Že jeho hudba lieči. V Bardejove dokonca človek bol v kome 6 rokov. Áno. A pustil Rytmus a človek stal z komy a vypol rádio. Ešte. Mária. Toto si pamätáte, chlapci, pamätáte si, že ktorá je najpopulárnejšia hip-hopová ryba? Treska, nie? Nie treska, tuniak, lebo oni vždy prídu na pódium a že sú tu nejakí, moji ľudia. Sú tu nejakí.